Tradícia prípravy vianočných kaprov je pomerne mladá. V mestách to bolo síce trochu skôr, ale na dedinách sa objavuje až začiatkom 20. storočia. Súviselo to s rozšírením chovu kaprov na Slovensku. A prečo sa vlastne začal pripravovať na sviatočnú večeru? Jednak preto, že je to pôstny pokrm, ale aj vďaka šupinám, ktoré pripomínajú mince a tým symbolizujú bohatstvo. Ten, kto si šupiny odložil do peňaženky, nemal byť nikdy bez peňazí. Verilo sa tomu natoľko, že na štedrú večeru sa nemalo jesť meso z hydiny, pretože by sa majetok rozletel. Dnes prieskum hovorí, že na vianočný stôl sa kapor dostáva len asi u polovice obyvateľstva. Ostatní uprednostňujú staršie tradičné jedlá, opekance, hríbovú či kapustovú polievku.